Strednej odbornej škole Jozefa Čabelku sa opäť podarilo uspieť a získať finančné prostriedky v rámci programu Erasmus+. Z týchto peňazí bude financovaná zahraničná stáž v Českej republike, ktorú absolvujú vybraní žiaci troch študijných odborov. Je to už dlhodobá záležitosť pre našu školu. Vlastne tento rok je už 6. ročník. Podarilo sa nám získať projekt v celkovej sume 38 040 €. Odchádzame na 4 miesta v Českej republike v troch študijných odboroch. Je to odbor logistika, odbor operátor tlače a odbor učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo. Každý odbor odchádza teda niekde inde. Operátori odchádzajú do Českého Tešína, logisti do ČD Cargo Česká Třebová a učiteľky pre materské školy odchádzajú do Paskova. Výber žiakov sa uskutočnil na základe viacerých kritérií. Účasť na stáži je svojím spôsobom aj odmenou pre tých najlepších. Bol tam tvrdý výber, dostalo sa tam len 22 žiakov. Museli napísať motivačný list, samozrejme zohľadňovali sa výchovno-vyučovacie výsledky, dochádzka, známky, aj správanie, aj výpis registra trestov. Vybraní žiaci a ich rodičia sa stretli 3. októbra s riaditeľom školy a pedagógmi, ktorých budú na stáži sprevádzať. Pred odchodom získali potrebné informácie, reprezentačné predmety, ako aj finančný príspevok, ktorý študentom pomôže zminimalizovať náklady na ich pobyt. Oni sú tam počas tej stáže vlastne ubytovaní, zabezpečená stráva, cestovné, majú okrem tých svojich povinných praktických zručností, ktoré získavajú na tých pracoviskách, majú veľa priestoru na voľnočasové aktivity, kultúrne, športové, všetkého druhu, ktoré sú zabezpečené už vopred. Škola ich vybavila každého jedného takmer sumou 300 € v celkovej hodnote, pretože okrem finančnej hotovosti dostávajú, mimo teda dopravu, strávneho a ubytovného, dostávajú ešte veľa vecí, ako som už aj možno spomínal v našom rozhovore, pomimo, či sú to polokošele, bundy, váky, termoprádlo, USB kľúče, písacie potreby, tašky, proste to všetko je hradené z týchto prostriedkov. Účasť na stáži prostredníctvom programu Erasmus+ je pre žiakov jednou z možností, ako získať potrebné pracovné skúsenosti a následne ľahšie uplatnenie na pracovnom trhu. Každý žiak po ukončení pobytu dostane certifikát, osvedčenie o úspešnom absolvovaní stáže. V niektorých tých firmách, ktoré som už spomínal, tak oni budú ešte odmeňovaní aj tam priamo, či už finančne za tú vykonanú prácu, alebo teda ešte, čo viem, budú dostávať prezentačné materiály z jednotlivých častí. Okrem programu Erasmus+, sa škola zapojí aj do projektu cezhraničnej spolupráce Interreg. Zo získaných prostriedkov vo výške 60 000 € sa v tomto i v nasledujúcom školskom roku budú môcť účastniť na zahraničných stážach žiaci študijného odboru sociálno-výchovný pracovník. Vďaka týmto peňazom sa tiež budú môcť žiaci na strednej odbornej škole Jozefa Čabelku vzdelávať v dvoch nových jazykových učebniach.